Ahojte, vítam vás pri novom videu, ktoré bude vlastne pokračovaním nášho jarného upratovania. Kvety už máme presadené, balkón je umytý, okná sú umyté, záclony a závesy sú vyprané, máme oprášené a očistené radiátory a takisto aj umyté vchodové dvere, takže sa môžeme ďalej pustiť a pokračovať v ďalších častiach nášho interiéru. Dneska však začíname šatníkom a botníkom. Základným krokom, ktoré si na jarmok musíte spraviť je, že si dáte dokopy všetky nejaké tie zimné bundy a takéto veci. Vyprázdnite si všetky vrecká, aby ste tam niečo nezabudli, čo si hľadáte. Ktorú si môžete vyprať, si vyperce, ktorú dáte do čistiarne, dajte si do čistiarne. To je proste jedno. Tuto mám všetky čiapky, rukavice a takéto veci. Toto takisto musím pretriediť a takisto takéto hrubé veci ako deky, alebo ak máte niečo proste takého fakt zimného, tak to všetko naši spievajú. Tak tiež vlastne to môžete zazimovať. A ja túto deku idem tiež dať asi do čistiarne, lebo deti sa v nej tulili celú zimu, aj hoci čo jedli a tak, takže asi to tak spravím. Tak idem na to, lebo akože niektoré veci, čo Adamko zodrel, tak tie pôjdu napríklad rovno do koše. Ja som si na tento projekt kúpila aj zo pár týchto obalov na oblečenie, aby to bolo dobre uskladnené. A koľko som našla v celej Žiline po niekoľkých pepkách týchto protišmikových tenkých vešiakov. Chcela by som sa dostať do takej fázy, že by sme vlastne možno vymenili všetky naše vešiaky za tieto niekedy v budúcnosti, tak uvidíme, ako mi to pôjde. Takže mám hotovo. Tu sú všetky bundy, ktoré idú naspäť do skrine. Toto je moja kôpka čiapiek a tak. Ja mám iba dve čiapky, jeden taký hrubý šál, ale ja používam šatky, takže mne toto stačí. Nechala som si troje takých základných rukavíc. Tuto je niekoľko takých párov, ktoré proste už viem, že nevyužijem. Tak môžu ísť ďalej. Tu je Adamková kopka. Tu je tatinová kopka. Tu je Ninkina kopka, ale tá už tu má nejaké veci nové, ktoré som jej ušila už teraz na jar. Tam je vlastne deka nachystaná na prezimovanie a toto vlastne pôjde ďalej. Zabudla som ešte, že nechávam 4 šiltovky. No tu vám chcem len ukázať, že som rada, že sme sa dostali do takej fázy, že už naozaj niektoré z týchto vecí pôjdu aj do koša, že to už ani proste nikto nevyužije. Úplne zodraté. Toto tu Ninka nosila celú zimu. A vidíte, aké to je proste praté, nosené. To je brutus. Toto, hej, akože aj, ja neviem, či ešte niekto má také dieťa, čo vie rozflakať tenisky alebo topánky za pár týždňov. A tieto gate, to je akože mazec. No a takisto aj tento kabátik, Ninka ho celú túto zimu nosila, ale už je aj po sesternici a už je proste príliš molkovatý. Neviem, či to vidno. A už proste ho nemám ako zachrániť. Sekciou, ktorú vlastne vždycky treba prejsť na jar, sú topánky. To znamená, že zimné topánky si umyte, alebo teda idem ich umyť a dám ich naspäť do skrine. Máte potom možnosť vyradiť nejaké, čo už vlastne nebudú sa používať. Tieto sú už Adamkovi malé, tieto sú Ninke malé. Tieto zase náš Adam klasicky zodrel úplne, že akože na totálku. No a tieto vlastne ostávajú, ale samozrejme musím ich proste poumývať. Tak idem na to. Je to oveľa lepšie. Adamko vlastne má ešte jeden pár botasiek, čo má teraz v škôlke, lebo on je topánko žrút. A Ninke by som ešte kúpila nejaké topánočky kušatá, nejaké také balerinky alebo čo. A môže sme pripravení na jar leto? Úplne v klide.
Škoda, že som vám nenatočila aj predtým, ale takto nejako vyzerá náš botník. A tieto tenisky si myslím, že tieto leto úplne akože dám dole, že ich úplne zodriem a k tomu možno tieto, tak vlastne potom mi ostane trojo. Dvojo na nosenie, jedný na behanie. Takže takto, tu som vlastne pridala jednu krabicu a tam sú veci, keď ideme vonku, či bublifúk, alebo kliedy, alebo neviem čo. Každopádne konečne sa mi tu zmestili moje gumáky. To je super, lebo tie sa tu poflakovali po druhej skrini. Toto sme vyčistili a to je vlastne tatinová časť. Ešte nie sú celkom čisté, ja tieto tenisky, vlastne týchto trojo budem normálne prať v pračke, ale musím proste si urobiť taký load. Vyradzujem tieto 4 páry, tieto náš tatino uznal, že už sú proste príliš zničené, že už ich nebude nosiť. Ja už vyradzujem tieto, lebo na minulú jeseň a túto jar som ich úplne vybehala a úprimne povedané už sa bojím, že o toto zakopnem a niekde spadnem. A tieto DGčka sú skoro úplne nové, tatino ich mal 2 alebo 3 krát, ale zdá sa mu, že už je proste starý na takéto veľké tenisky, tak ja ten prach, to poriadne vyčistím. No a buď ich dám na bazoš, alebo ich dám do toho remix bagu, aby sa s nimi ešte niekto potešil. Ja počas jarného upratovania vždycky umyjem všetky interiérové dvere, takisto aj ich rámy a kľúčky. Kľúčky sú vždycky dosť zacapkané, takže tie treba vyčistiť spolu so zámkami. Často ľudia zabúdajú na utretie práchu z rámov dverí, tak na to nezabudnite. No a vlastne dvere interiérové nikdy nevyzerajú tak nejako extra špinavo, ale keď sa k ním dáte bližšie, tak vidíte tie fliačky a tie capance, tak je super, keď si to aspoň 2-krát do roka pekne vyčistíte. Keď máte nejaké fliačky, to už sme sa bavili aj v minulom videu, napríklad od hračiek, od topánok, alebo to proste od detí, od nejakej pastelky, perfektne to vždycky zíde odlakovačom. Troška na tampónik a vlastne takéto veci všetky pekne zídu odlakovačom. Takisto tento časť je jeden z 2 v roku, kedy si tak lepšie vyčistím všetky zamackané vypínače na svetlá a zásuvky. Samozrejme, že si ich ako keby od prachu utriete, keď danú miestnosť upratujete, ale raz alebo 2-krát do roka je super, keď si to tak akože tak lepšie vyčistíte. Nech to aj lepšie vyzerá a vaše celoročné upratovanie je také ľahšie. No a v neposlednom rade si takisto prejdem všetky lustre v domácnosti. Ja ich počas roka nejak extra nečistím, iba ich tak oprášim prachovkou, tak preto táto jar alebo aj jeseň 2-krát do roka si zoberiem aj handričku a poriadne si ich vyčistím a vyleštím. Keď je treba, tak aj nejakú časť vyšrobujem, keď sa nemôžem nejakej špine dostať a takto vlastne to robím 2-krát len do roka a viacej sa s tým netrápim. Poslednou zasávkou je náš milovaný gauč, na ktorom sme celú zimu leňošili. Ja som už náš gauč, náš retro gauč netepovala, lebo sme si požičali tepovač pred Vianocami a už sa pomaly, ale isto blíži jeho koniec a pôjde do gaučového nebička. Ale vyprala som si všetky obliečky na tie dekoratívne vankúšiky, takisto aj celé vankúšiky na tých, ktorí sa vlastne nedajú vyzliec a takisto som krásne vyčistila a vyprala tuliacu deku, tú tenkšiu, do ktorej sa túlime počas leta a tých teplejších mesiacov. Keďže som toto všetko vyprala a už som ho netepovala, tak som aspoň ho poriadne povysávala z každej strany, do každého kútika a keď bolo treba, tak detskou vlhčenou handričkou som ešte dočistila nejaký ten kydanec, čo tam vlastne deti spravili. Myslím si, že po takomto upratovaní sa pokojne môžete tešiť na leto. Mám pocit, že sme prešli všetko, čo bolo
potrebné. Ja si ešte jarne upracem kuchyňu, to bude hádam v budúcom videu, pretože už cítim a vidím na nej, že je taká ucapkaná, to sa proste za nejaké obdobie stane, bavíme sa hlavne o tých ako keby vonkajších vrátkach a tak. A ja by som vám odporúčila, aby ste si upratali aj špajzu v rámci toho jarného upratovania, ale ja toto nebudem robiť, lebo ja si ju tak akože dosť udržiavam, takže mne to vlastne teraz netreba, tak o toto mám ľahšie. Ďakujem vám za pozretie tohto videa, ak sa vám páčilo, nezabudnite dať palec hore, ak ste tu noví, kliknite na červený subscribe button, budem sa veľmi tešiť a majte sa zatiaľ krásne. Čauky!